jedna preskáka vždy s mliekom, výborne. No a tak som sa tých stále šťubala. Á, Lupi, a ty kde si toľko bola? Nie si to zase sekre. No, Nielka moja, keby to bolo také jednoduché, ale tá moja trída ma stále vytáča. No čo ti poviem, táto mládež to není mať lízať. No to máš pravdu, Gitka. Aj minule, však ma skoro z bicykla zhodili, tí šušni malí. No ale ja neviem, čo mám s nimi robiť. Oni sú ako utrhnutí z reťaze. Nevždy mamka vyprávali, keď som ešte malá bola Olina. Jak ťa bude niekto v živote hnevať, tresni mu tam po prašine a hneď bude ticho. Stačí. Ďakujem. No, keby to bolo také jednoduché, neváham. Ale dievčatá, v tomto svete sa už násilím nič nevyrieši. No. Ozaj, Milka, a čo ten tvoj hrach? Vieš čo, zas tým vykapal vzducha jedna. Ja hovorím, na rok nesadí, neexist. Asi nehnojila? Ale čo by, polievať stále zabudám. No. Na to sú dobré tie ginkolisty, mám v záhrade, natrhám! No to by sa aj mne zišlo, dievčatá. Minule som zabudla, kde je triedna kniha. Odvtedy ju nosím stále so sebou a dávam na ňu pozor. Na to vyberám, to strihám, stred 4 rokov. Čo to ja som zvedala? Margit Nováková, 65 rokov. Doma, býva ďaleko a sama. Nik sa ani nebude zaujímať. Čo tie ostatné? Zaradím. Viete, čo máte robiť. Hlavne bez svedkov. Kedy začnete? To je nadlho, zajtra. Ľuba bude isto zase meškať. Veru. Až mi sopa teče. No môj ty boh. Kúkaj teda toho čiperného fešáka. Isto má aj zuby svoje. A isto aj vlasy. Pozrite, žiadne šediny. Iša, to si by bola. Mariena, Iča, nazdar. Počuješ ma? Poďme, však my do Chynta prejdeme, prejdu 2 dní, pridajme! A nemôžem šoférovať ja? Nie. Aha, už idú. Dávaj, otváraj kuklon. Čo?
že ty si slintala. Hlavne, že máš chlapa doma. Gitka, a nie si ty dnes nejaká iná? A čož by som bola? Úplne v pohode. Ale čo by? Chlamydy je dostala. Pre Kristove rany. To vôbec není pravda. Tak čo vám dnes dám? Nie, dnes to presko nebude. Dnes poprosím čaj. Dobre. Oli, doniesla si mi to ginko, tie listy? Jasné, mama. Ježiš, mám pamäť dobrú, no, na rozdiel od teba. Ale mám, pozri. Mám. A ja mám. Nezabúdaš tej škole. Počujte, tu teraz mi ten môj Jožko prišiel vynišovať tú moju bilevrču. Či je zlatý chlapec, ale no tú dievčinu by si už nezmohol, ale... Aspoň kto si, že je slušný? Ja v ich veku. Ja som bola jak madík, aby mi vyše povolili. Áno, áno, súhlasím, súhlasím. Joj, dievčatá, mne ten čajík nejako nezapasovalo. Potom ja. A ty čo frpín dáš? Nevieš, čo je dobré? Hneď sa vrátim. No to sú mi moresi. Tak človek jej chce ešte pomôcť. Ale takto nevďačnica. No a čo kuchni na hen toho? Ten ti jedli. Ježi milá, však máš doma chlapa? A čož nepozrieš sa, keď môžeš? Tak, dievčence, ja už budem musieť ísť. Idem ja. Ale no, prizvaj. No chápete toto? To je nevychovanosť. Thank you.
Milí moji Barbary, pani riaditeľka vám slúbila známkovú beztrestnosť. Vďaka tomu vám teraz s vašou krstnou zapečatíme triedu knihu. Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Ja vám prajem, ja som počula takú krásnu vetu, že nie je dôležité mať, ale byť. A teraz sa to strašne hodí k vám, pretože naozaj byť znamená pestovať si tie najlepšie vzťahy. Vzťahy s nami, vzťahy so spolužiakmi, lebo to máte na celý život. Takže na zdravie a na vás, nech sa vám všetko naozaj vydarí.